dúfam, že si video už Vítam vás tu ja u nového videjka. Ideme si dneska zahrať Kick a Lucky Block. Takže ideme na to. Už máme, že dosť odberateľov. Sice myslím, že tam stále máme tých 95 alebo tých 96. Akože už by to chcel to dať, keby ste chceli, tak môžete mi napísať do komentára. Ale nebolo by to zlé ani akože také 50 na 50. Áno, ja videla som to video, čo na ňa spravila Nika, môžeme si na ňu zareagovať, je mi to peno. Iba, že napísať do komentárov a máme, že 95 odberateľov, takže to je už akože dosť na mňa. Takže keď dáme tých 100 ľudia, ešte nám chýba rozoberateľov do 100, takže možno, že to aj dáme nejaký deň, takže ideme na to. Ešte vás varujem, že tak dlho asi nebudem hovoriť, pretože neviem, čo mám hovoriť. A ešte som, že k tomu zistila, že mi na tomto, už zase na tomto videu, že mi nejde zvuk, takže to možno, že vy ho budete počuť, ale že keď ja toto video striham, tak mne tu proste nejde počuť proste, že tam ja niečo hovorím, takže musíte si domyslieť, takže neviem no. A budem dávať sami také, že my neviem, také fotky, takže jak striham videa, takže normálne. Takže niektorí z vás, keby ste ma akože nepočuli, alebo že normálne, že počuli, ale že keď ja to proste že nepočujem, tak to budem hovoriť normálne, takže neviem akože čo s tými videami, že ideme na začiatku zvuk a potom v polovičke toho videa mi proste že nejde. A teraz, keď to hovorím, tak mi je úplne, že nejde a to môžem No. OK, takže toto video bude tak... Bude to také pomiešané video, takže neviem, čo vám doporučím. Ja neviem proste, že ako napočujem, takže neviem, či tam bude strihnuté, alebo nie, proste budem tu hovoriť dokým sa to proste napraví dobre, takže užite si video bez zvuku, ale proste, že mi to video proste nejde, proste akože pustiť mi to ide, ale zvuk mi tam nefunguje, takže čus a môžete dobre padnúť ďalší video, takže čus!
že ste toto video dopozerali až sem a uvidíme sa u ďalšieho videa za 5 lajkov a 5 komentárov, takže čus.